5, 4, 3, 2, 1, pojď. Prava 2, 100, prava 1, 350, retarder škvority zľava. Prava 1, ľava 1, prava 1, pozor, 30, ľava 7. Prava 1, 200 a prava 7. Pozor, to bude to auto vonku bude. Oh, ty koko. 50, ľava 1, 30, prava 1, 50 a ľava 7. Prava 1, ľava 1, dlhá a prava 7. 50, prava 1, 150 a pozor, retarder, skvority zľava. 150, prava 2, ľava 1, prava 1, ľava 1, 50, ľava 2, 3, 80, ľava 4, pozor 4, 50, prava 2, 100, ľava 1, 300, prava 1, 100, ľava 1, 50, prava 1, 80, prava 1, 30, ľava 7, pozor. 200, prava 3, 50, prava 4, 5. Lava 2, 50, prava 1, 50, horizont, plus 200, lava 1, 150, a lava 5, 50, prava 7, ľava 1, 80, prava 4, 100, prava 2, 30, ľava 5, 150, ľava 6, 7, prava 2, zavre do 3, 80, ľava 1, 100, ľava 1 a 30, prava 4. Ciel. Dobre, nie?